Servus, servus. Budeme v Nitre v sobotu malovať obrazy, krásne farby, pekné veci. Kde v Nitre, v Checkpoint klube. 21. v sobotu o 7. začína jedinečná akcia pod názvom Kreatívna Nitra. Kde bude 8 umelcov malovať na stoli štecami, farbami a možno rukami. DJs, budem tam ja, bude tam One Co, bude tam DJ Jazzy. Nebude. Tam nebude, ale bude tam Zverina. Zverina bude prezentovať svoje umelecké dielo, bude tam s ním aj Šomi. Keď sa chceš zapojiť aj ty ako writer, tak tam bude aj sketch battle, kde bude sa hrať okeny, od trička, od Enkera, od nejaké časáky martinské. Takže príď, určite podporiť jedinečnú akciu, ktorú sponzoruje Life Painting. A žiadna bieda, chápeš, vyhráš Kenny, môžeš zmalovať minus 30. Takže ešte raz sobota, Nitra, Checkpoint klub o 7. Tešíme sa na teba. Čau. Si tam.